Ahojte priatelia. Tento rok robíme tento projekt Evangelizačný kalendár 2018 a doteraz sa stav projektu zvýšil na 720 € z minimálne 800, takže to už je skoro 100% toho, čo sme sa spolu skladali. Takže ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili na tomto projekte. V tomto videu som ja chcel ukázať, akým spôsobom sme robili tieto kalendáre v predchádzajúcich rokoch a ako ich robíme teraz. 2018 už bude 6. ročník, ale ukážem vám 2017, čo je vlastne predchádzajúci rok. Robilo sa to tak, že mám tu program Scribus a každý jeden ten týždeň a každá jedna strana v tom kalendári je jednotlivý súbor. Napríklad tu máme 0,2. Keď si to otvorím, tak sa mi to otvorí v tomto programe a mám tu presne rozmiestnené nejaké boxy na umiestnenie textu. Potom ja, keď umiestním tam text, tak musím to vždy upraviť, veľkosť, upraviť a tak ďalej. Čo všetko tu je, že sú tu tieto boxy, tieto sú boli umiestnenie a každý rok, na každom kalendári som musel ručne poprepisovať tieto čísla, lebo január, prvý týždeň, v pondelok nezačína vždy na 2, hej? Niekedy to je jednotka, niekedy to je ešte december a predchádzajúceho roku a tak podobne. Tým pádom aj sviatky sú v iných položkách a vlastne v iných riadkoch. Iné sú tie farby, označenie, potom a tak ďalej. Takže bolo tu veľa tej ručnej práce, ktorú si viete predstaviť, keďže tu máme 56 listov, plus tieto dva, to je 58 listov. Takže je to veľa práce. Takže každý jeden som si musel pootvárať, poprepisovať čísla, poprepisovať mená, takže som si kopíroval mená a tak ďalej a 56 krát potom vložiť fotku, upraviť názov týždňa, ak bolo treba, ak je to napríklad taký, že sa to posunulo a bolo to marec, apríl a tak ďalej. Takže bolo tým kopec roboty. Tento rok, ako programátor, človek by si to chcel uľahčiť, že tieto veci, to sú boli mechanické veci, iba prepisovať čísla, poprepisovať mená, nahodiť tam tie veci, hej. Tie nepodstatné veci, ktoré zaberali veľmi veľa času, iba prepisovať čísla a mená, boli komplikované. Tie dôležitejšie veci, ako vybrať to správne slová do kalendára, vybrať potom nejaké fotografie a potom tak týmto sa trebalo venovať viacej, hej. Takže, aby som nestrácali čas, tak existujú v tomto Scribuse niečo také ako skripty. Vytvoril som si vlastne iba jednu stránku, takúto univerzálnu. A všade tam, kde som chcel niečo vkladať, som vložil takéto premenné alebo takéto názvy. Žvar je to ako variable, ako premenná. Viem, že to bude slovo odkaz. Toto bude sviatok 1, sviatok 2, sviatok 3, ak tam budú nejaké sviatky. Potom tu bolo číslo, takže deň, hej, číslo dňa. A potom meno 1, 2, meno 3, 4, 5, 6, 7 a tak ďalej. A potom ešte, ak je to sviatok, tak toto musí byť zelené, takže tam bolo ešte premenná na farbu a toto je premenná na obrázok. Potom som si urobil program, ktorý mi vygeneruje takýto pomocný súbor. Ukážem. Takýto pomocný súbor, čo je vlastne CSV, kde mám názov, slovo, to sú akože stĺpce. Hej, odkaz, týždeň hore, aby som to ukazoval aj takto, že týždeň hore, potom deň 1, deň 2, deň 3, deň 4, deň 5, deň 6 a tak ďalej. Meno 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Potom sviatok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Potom mám tu obrázok, potom mám farbu dní. Takže takéto mám stĺpce a toto mám vyplnené to vnútro. Hej, takže takýto dokument a ja ho potom som vlastne vytvoril riadok poriadku a potom som ho vložil do skriptu. Priamo kód zbytočne ukazovať si myslím, ale vytvára to, že vytvorím tento súbor nakoniec z tohto celého kódu tu, ktorý tam je. Takže potom v tomto Scribuse existuje taký skript, ktorý som si stiahol, ktorý som nevytváral, že Scribus generátor. A ja mu poviem, že vytvor mi na základe tohto súboru univerzál SLA, to je tento, použij mi tieto dáta, to znamená univerzál CSV, čo som vám teraz ukazoval. Poviem, že tie dáta sú oddelené bodkočiarkou v mojom prípade a vygeneruj do tohto priečinku a môžeš ich spojiť všetky dokopy a chcem PDF rovno alebo chcem Scribus.
Ja chcem vždy Scribus, lebo tie mená sú rozhádzané, ale aby som vám to ukázal, tak dáme napríklad. Dáme Scribus, lebo to je menšie. Meržiem si to a dám generovať. Dám pauzu. Teraz mi to zgenerovalo do priečku Scribus Generate. A ten Scribus Generate to mám tu. Universal Single sa volá tento teraz súbor a keď si otvorím, tak to chvíľku potrvá. A takto potom bude vyzerať tento kalendár. Ako tu môžete vidieť možno na nejakom určite týždni, že tie slová sa niekedy všetky nezmestili, napríklad tu je odkaz a tak ďalej. Toto už ste mohli vidieť náhľad prvých 4 týždňov budúcoročného kalendáru. Teraz mojou úlohou je toto, poposúvať túto rybku, aby to dobre sedelo, poposúvať meno, zvenčiť, menšiť. A ako môžete vidieť, tak týmto jedným oným som si takto 54, túto poslednú som si všimol, že tam nesedí fotka, ale to sa dá ľahko doplniť. Dobre. Takže to som sa chcel iba s vami potešiť, že už sme na 720 eurách a kto chce sa môže stále zapojiť do projektu a už tie nepodstatné veci, ktoré boli pri vytváraní kalendáru, som si uľahčil a do budúcich rokov už to pôjde jednoduchšie a môžeme sa zamerať naozaj na to Božie slovo, na výber tých slov, aby oslovilo tých ľudí, ktorým budete darovať tieto kalendáre, aby tam boli evangelizačné verše, aby tí ľudia sa mohli zamyslieť a ak Pán dá, tak im daruje vieru a budeme ich môcť nazývať svojimi bratmi a sestrami. Takže poprosil by som vás aj o modlitby za túto evangelizačnú činnosť a Pán s vami. Ahojte.